Ahojte a vítajte v dnešnom výklade kariet. Moje meno je Bea a som z webu Naplnený vzťah. Dnes som si pripravila pre vás tému, ktorá sa bude týkať ohľadne situácie vo vašom vzťahu. Pozrieme sa na toho vášho človeka, muža či ženu. Pozrieme sa na jeho súčasné pocity a myšlienky. Áno, mám tu aj kartičky s odkazmi, tak konečne dnes prišla tá chvíľa, že sa mi hodia do výkladov a určite ich použijem. Pre tých, ktorí ste tu noví, vítajte v dnešných výkladoch kariet. Som veľmi rada, že sme sa tu dnes stretli a ideme stráviť, verím tomu, že peknú chvíľku spolu. Ďakujem, že ste si vybrali toto video. Ja by som si iba tak ku každej z týchto, no, nie je to ani fláštička, ale ja si ku každému ešte vyberiem jednu kartu. Možno vám to pomôže pri výbere, vlastne ako vždy, ja vždy ponúkam tri balíčky, tak je to aj dnes. Možno vám pomôžu tie karty, aby ste sa vedeli možno lepšie nacítiť a naladiť a vybrať si svoju kôpku. Chcem povedať, intuícia funguje povedzme prvé 3 sekundy. To je aj vedecky dokázané, čiže jednoducho ani netreba nad tým príliš veľa premýšľať, lebo pravda je taká, že čím viacej začneme premýšľať nad tým, ktoré si máme vybrať, tak tým viacej zapájame myseľ a nie tú intuíciu, áno? Čiže ja tu mám pre vás 3 balíčky kariet, alebo 3 kvôbky. Máme tu číslo 1, to sú vlastne tieto rúžové srdiečka. Máme tu číslo 2. To sú vlastne tieto zlaté trblietky, tu máme takúto kartu. A máme tu balíček číslo 3, toto sú strieborné hviezdičky. Samozrejme, v prípade, ak potrebujete viacej času, tak si pokojne pauznite video a my ideme vykladať. Tak, ahojte, vítajte všetci, ktorí ste si vybrali balíček číslo 1. Vlastne tieto rúžové srdiečka, som veľmi rada, že sme sa tu dnes stretli a ideme sa pozrieť na toho vášho človeka, muža či ženu. V podstate, ja to volám taký, že energy update. Ideme sa pozrieť na to, čo ten človek cíti, čo myslí, ako myslí ohľadne vás. Sama neviem. Nikdy to v podstate neviem, kde nás ten výklad zavedie, ale skúsime si to proste rozobrať, aby sme získali čo najviac aktuálnych informácií. Ideme vykladať súčasnosť. Samozrejme, nezabúdajme, je to kolektívny výklad pre viacej ľudí, tak budú tu určite, alebo pravdepodobne aj veci, ktoré sa vás týkať nebudú, tak s tým si proste nelámte hlavu, netrápte sa tým, to je možno odkaz pre niekoho iného. Samozrejme, som tu pre vás, kto má záujem, aj na súkromné výklady kariet. Mám o tom natočené aj video, ako robím súkromné výklady kariet. Tam sa dozviete toho podstatne viacej, než teraz, čo poviem, ale všetko podstatné v podstate nájdete aj pod týmto videom, vrátane ceny a spôsobu, akým pracujem. Takže kto má záujem, určite som tu pre vás aj takto. OK. Dobre, ideme na to. Ja by som sa teda išla pozrieť na toho vášho človeka. Ideme sa pozrieť na jeho myšlienky, na jeho pocity. Proste na ako by som to nazvala, na takú nejakú súčasnosť ohľadne jeho vzťahu k vám. Dobre, ja si najskôr povykladám karty. Máme tu knieža pohárov, máme tu kartu hviezda, máme tu 9 mincí. Dobre, máme tu kartu svet. Tak, aké sú jeho súčasné myšlienky a pocity vo vzťahu k vám? Páža palíc, 2 pážatka vedľa seba. Máme tu 10 mečov. Máme tu mága unky. Takže, máme tu kráľovnú pohárov. No dobre. Máme tu 4 mince. A máme tu mága dvakrát.
Mák pod mágom, ok, no dobre. Tak tým pádom začíname mágom. Myslím si, že ten váš človek sa vás snaží privábiť naspäť do života, áno? Neviem, ako to mám nazvať. Máme tu mága dvakrát. To znamená, že karta mága je manifestačná karta. Znamená to toľko, že ten človek nad vami nielen premýšľa, ale niektorí, ak teda majú také skúsenosti alebo tomu veria, môže používať nejaký zákon príťažlivosti alebo niečo také, ale jednoducho pracuje na tom, aby ste sa mu vrátili naspäť do života. To, že som povedala naspäť do života, súvisí práve s tým, že máme tu 10 mečov, čiže pravdepodobne tu prišlo ku koncu a to je práve inak tá vec, na ktorú myslí, áno. Premýšľa nad tým, že to medzi vami skončilo a premýšľa tiež nad tým, ako to zvrátiť a ako sa k vám vrátiť. Áno. Keby tu nebolo tých 10 mečov, tak ten výklad by bol naozaj veľmi pekný a pozitívny. Dostaneme sa k tomu, ale práve podľa mňa tých 10 mečov zachytáva, ako by som to povedala, tú bolesť z toho rozchodu. A jednoducho to je to, nad čím premýšľa, áno. Čiže je tu veľa snívania, to musím povedať, nielen vlastne v jeho možno nejakých pocitoch, ale aj v jeho hlave, áno, vidíte, hovorím o snívaní, máme tu 7 pohárov, čiže ak aj momentálne nie ste spolu, pretože už tu mám aj druhú kartu, ktorá hovorí o tom, že vás delí diaľka, čiže ak aj nie ste spolu, tak pravda je, že tento človek sa vami zaoberá. Áno. Takto to poviem. Premýšľa nad tým, že je koniec, to znamená, že nie ste spolu, ale nevidím ho tu ohľadne tých jeho myšlienok k vám nejakého utrápeného alebo naštvaného alebo niečo také, pretože máme tu kráľ pohárov a hviezda. Čiže tie jeho túžby po vás, áno, lebo vy ste tu vlastne tá hviezda, sú stále veľmi veľké, respektíve preto si myslím, že sa vás snaží nejako privábiť do života, pretože jeho myšlienky sa stáčajú k vám. Ak mám byť úplne úprimná, to, na čo myslí tiež, je to, že on si momentálne ani nie je istý, ako trebárs on zapadá, alebo zapadal by do vášho života. Tento človek, čo počujem, má úprimne pocit, že momentálne ste akoby šťastnejšia bez neho, alebo akoby si ani nie je istý, že by ste ho chceli naspäť. Áno, a toto je to, vlastne, čo si v mysli opakuje stále dokola, že či jednoducho, keby prišiel s ponukou, čo tu vidím dvakrát, že premýšľa, že by prišiel s nejakou ponukou za vami, že či by ste ho vôbec chceli. Čiže na jednej strane tu máme človeka, ktorý či už vedome, či nevedome, sa snaží vás nejako privábiť naspäť do života, ale na druhej strane má tu veľké otázniky nad tým, že keby naozaj niečo urobil, keby on nejaký krok podnikol, že či by sa to stretlo s pochopením. A toto je to, čo sa odohráva vlastne v tých jeho myšlienkach, toto je to, nad čím premýšľa, pretože my tu máme aj vlastne ako prvú kartu to knieža pohárov, čo je vlastne samozrejme citová karta. Čiže vlastne ono viacero tých kariet ukazuje vlastne to, že on chce vám dať tú ponuku. Chce vám dať tú ponuku lásky, chce vás skontaktovať. Chce, ak nie ste vôbec v kontakte, chce obnoviť kontakt, ale jeho zmetenie je v tom, že čo vy na to. Áno? Všimla som si to inak, v podstate tak nejak celkovo, že my si vždy myslíme, alebo proste keď aj čakáme trebárs na toho druhého človeka, že sa ozve, že toto a tamto sa stane, tak my vždy predpokladáme, že ten druhý človek je extrémne sebavedomý, že keby chcel, tak sa ozve, ale tento, špeciálne tento váš prvý balíček, je príkladom toho, že váš človek cíti neistotu
a nevie, ako by to bolo v podstate vami prijaté, keby niečo urobil. Čiže toto si vlastne ako takú gramofónovú platňu prehráva v hlave stále. Ale pritom on má jasno, v myšlienkach má jasno, že by veľmi rád vám tú ponuku dal, pretože ste hviezdou jeho života. Máme tú kartu hviezdy, čo naozaj je tam veľký obdiv, je tam proste, že máte ten it faktor, áno, že ste proste niečím iná, výnimočná, áno, proste rozhodne v myšlienkach aj v pocitoch vás chce naspäť, áno. Čiže tento váš prvý balíček by som nazvala tak, chcem ťa späť. Pokiaľ ide o pocity, veľmi zaujímavé, že nám tu vyšiel párik kráľovnej pohárov a kráľa palíc. Takže tento človek v podstate cíti, že ste jeho druhá polovička, áno? Čiže nie ste mu v podstate podradená, nie ste niekto, koho by si nevážil alebo niečo také. A takto to poviem. On vníma v podstate vašu nejakú láskavú a láskyplnú stránku, áno? Čiže on vie, že vy ste mali pre neho to srdce otvorené. Áno, on si to uvedomuje a to je to, čo sa v ňom odohráva. Čiže mne to skoro prípada, že ak on vás v minulosti vnímal ako tú kráľovnú pohárov, čiže ženu, ktorá naozaj mu v podstate ponúkala to srdce na dlani, tak ako by sa takým v podstate citlivým stáva momentálne on, áno? Ja tu ťahám ďalšie karty pocitov, aby sme sa pozreli na jeho súčasné pocity ohľadne vás, alebo možno ohľadne celkovo vašej situácie. On je to ako kráľ palíc, čiže pravdepodobne sa bavíme o niekom, kto je veľký, veľmi silný človek, môže to byť podnikateľ, môže to byť nejaký manažér, môže to byť niekto, keď to mám povedať v skratke, kto má veľa problémov. Áno, máme tu kartu toho zahlcení, čiže premožený, zavalený, přetížený. Áno, toto mám pocit, že sa týka, ani nie priamo vás, ale sa to týka celkovo proste jeho života, životného štýlu, životného nastavenia. Čiže toto je tiež jeho súčasná momentálna energia, skrátka má toho veľa. To mi z tohto výkladu ide ďalej, ale vidíte, pokiaľ ide o pocity, a toto sa už týka vás, máme tu dôveru. Je to človek, ktorý, aj keď pravdepodobne toto podľa mňa není úplne jeho taký naturel, ale prípada mi tu v tých pocitoch taký nejaký zmekčený ohľadne vás. A tým, že tu máme tú dôveru, tak to je v podstate aj správa pre vás, že tento človek spolu s tým mágom, prípada mi to naozaj, možno by vás to prekvapilo, ale aj muži vedia v podstate a venujú sa takýmto veciam, že manifestujú a vidíte, tuto je to odevzdanie. Áno, a to je presne, to by naozaj mohlo súvisieť s tým, že tento človek má dôveru v podstate v to, že čo počujem, že sa to medzi vami vyrieši najlepšie, ako sa dá a preto to akoby odovzdáva. No a to je vlastne súčasťou tej manifestácie, že v jednom bode v podstate tú situáciu s tým človekom akoby pustíte a vlastne vtedy sa otvoria tie dvere, aby ten človek mohol prísť. Čiže toto je naozaj zaujímavé, že nás to stočilo do takýchto techník, ale možno by ste sa čudovali, možno nie, ale veľa ľudí začína, alebo už začalo jednoducho manifestovať, priťahovať veci do života. Ja mám pocit, že on priťahuje do života vás. A to sa ukazuje aj v tých pocitoch. Máme tu frustráciu. Toto opäť necítim, že by sa týkalo vás. Lebo ten výklad a možno aj ten náhľad na vás je veľmi pozitívny. Toto mi skôr pripadá, ako tu máme tú kartu zastavený, zablokovaný, proste ako ten človek tu uviazol v tej nejakej dopravnej zápche, tak mne to pripadá, že on je uviaznutý vo svojom živote alebo vo svojom životnom štýle, ktorý si ale samozrejme sám vytvoril. Áno? Čiže hovorím, veľa povinností, ktoré mu v podstate ani nedovolujú, aby urobil možno niečo viac alebo niečo naviac. Tie štyri mince, tá karta tých štyroch mincí hovorí o tom, že on sa vás teda rozhodne nechce vzdať
A toto je silák, hej, tento muž, ja vám poviem môj názor. Toto je typ človeka, ktorý keď niečo chce, tak to dosiahne. Čiže táto energia je pre mňa dočasná, to znamená, že toto sa stáva každému z nás, že jednoducho máme toho veľa, ale tento človek, on keď bude chcieť vás nejakým spôsobom, keď bude chcieť v podstate obnoviť ten vzťah, tak som si istá, že to úsilie vynaloží. Ideme sa pozrieť teraz na kartičky s odkazmi, ktoré sme tu teda už dlhšie nemali. Tak ideme sa pozrieť, čo by vám povedal, keby vám mohol povedať čokoľvek. Začíname takto z hurta. Bol som hlúpy. Tak, čo by vám povedal, keby vám mohol povedať čokoľvek. Dobre, teraz mi trošku karty padli, ale ja si to proste podvíham. Pozrite sa na to. Dáš mi ešte šancu? Áno, to je presne to, o čom tu hovorím, že toto je to, nad čím premýšľa. Prídem a dám ti ponuku rozhodne. Toto sa mu tiež v podstate honí hlavou, že stále vlastne, ako sme tam mali tie karty pážať, to je presne o tých ponukách. Áno. Kiež by som bol k tebe úprimnejší, tak. Dobre, pozrieme sa ďalej, čo by vám povedal, keby vám mohol povedať čokoľvek. Nezaslúžim si ťa. Ľutujem veľa vecí z minulosti, ktoré nedokážem napraviť. OK. Ďalej. Nosil som masky, lebo som ťa chcel zviesť. Áno, tak to pravdepodobne vlastne súvisí aj s tou úprimnosťou, respektíve neúprimnosťou. Hanbím sa za to, ako vyzerám. Možno tento človek sa naozaj hanbí za to, ako vyzerá, a práve možno aj preto sa pretvaroval. Môžeme prosím začať odznova. Áno, tak tuto už aj z tých odkazov to vidíte, že je tam jasné také v podstate, neviem, či to nazvať naliehanie, ale proste taká prosba. Áno, že ten nový začiatok by si veľmi prijal. Máš ma vôbec rada? Tak. To by vám ešte povedal. Podvádzaš ma? Tak táto správa prišla akoby nečakane. Som čakala, že toto vytiahnem. Chýba mi tvoja neha. Dobre. Ešte posledný odkaz pre vás. Nevyznám sa v sebe. OK. Tak. Ďakujem vám pekne, všetci, ktorí ste si vytiahli balíček číslo 1. Veľmi si vážim vašu priazeň. Ak ste si užili toto video, ak vám to niečo dalo, budem veľmi rada, ak sa mi prihlásite na odber môjho videokanála. Rada by som vás tu mala. A ja vám teda ešte prajem pekný zvyšok dňa a uvidíme sa čoskoro. Ahojte. Tak, ahojte všetci, ktorí ste si vybrali vlastne túto zlatú flaštičku s tými zlatými trblietkami. To je vlastne balíček číslo 2. Vítajte teda v dnešných výkladoch kariet. Veľmi sa teším, že sme sa tu dnes zišli. Vážim si, že ste si našli čas a idete si pozrieť toto video. Verím, že sa čo to dozviete. V podstate rozhodla som sa v dnešnom výklade kariet zachytiť súčasnú situáciu. Ideme sa pozrieť na jeho alebo jej súčasné myšlienky a pocity vo vzťahu k vám. Mám tu aj kartičky s odkazmi, aj kartičky s pocitami, takže všetko si to rozoberieme. Verím tomu, že sa dokážeme naladiť čo najbližšie na toho vášho človeka, muža či ženu. Takže pokojne, keď treba, si tie role prehoďte, samozrejme. Nie je ani mojím nejakou preferenciou to vykladať pre ženy, ale to sa proste stáva, lebo nedokážem sa počas toho, keď robím ten výklad, kontrolovať a sústrediť už na to, že či to vykladám v podstate pre muža aj pre ženu, tak verím páni, že občas ste so mnou zhovievaví a trpezliví a že si to otočíte, lebo viem, že raz mi jeden pán napísal, ma to rozosmialo, v nejakom výklade, čo robím tie mesačné predpovede lásky, mi napísal,
že je to síce pekné, že by mal stretnúť nového muža, ale ďakuj, neprosím. Áno, ja to chápem, áno. Počula som vás a rozumiem. No dobre, ideme na to. Samozrejme, predtým, než začnem, kto má záujem, tak som tu pre vás na súkromné výklady kariet. Mám o tom natočené aj separátne video, ako robím osobný výklad a všetky informácie ohľadne toho. Odo mňa objednať výklad je super jednoduché. Robím formou troch otázok. Samozrejme, dá sa priplatiť viac otázok a tak ďalej, s tým, že niekedy mi klientky píšu, že nevedia presne sformulovať otázku. Nestáva sa to často, ale ak sa to stane, tak samozrejme vtedy ich poprosím, aby mi opísali situáciu a ja to nejako z toho výkladu vždy vydolujem tú podstatu toho, čo sa chcete dozvedieť. Takže to som vám len chcela povedať. Všetko je pod videom, vrátane ceny, takže kto má záujem, rozhodne mrknite na to a ideme vykladať. Tak, ideme sa pozrieť na jeho súčasné myšlienky a pocity ohľadne vás, vášho vzťahu a všetko okolo toho, čo budeme schopné zistiť. Máme tu dva poháre, to je pekný štart. Tak. Máme tu dva poháre, dve palice. Máme tu knieža mečov, máme tu veľkňažku, ja milujem túto kartu. Neviem sa jej nabažiť, krásna karta, dobre. Takže nad čím premýšľa ohľadne vás, aké sú jeho súčasné myšlienky ohľadne vás a vášho vzťahu. Máme tu 4 mince, máme tu 10 mincí, máme tu eso mečov, dobre, výborne, takže tento váš človek má jasno, takže rozoberieme si v podstate, v čom má jasno. Máme tu smrť na spodu balíčka, bolo 9 mečov, dám to k tomu. Ešte si pozrieme, pardon, to bolo asi hlasné, ten tretí rad kariet, takže máme tu 5 pohárov, ok, máme tu 3 palice, máme tu kartu blázna, máme tu kartu milencov, to je pekné, a máme tu kráľovnú palic, dobre. Dobre, fajn, ideme sa teda pozrieť na to, čo si myslí, hej, tam by som začala. Začneme tými myšlienkami. Do očí mi udierajú dva poháre, dve palice, áno. Pravdepodobne pre niektorých z vás dvojka bude dôležitá, signifikantná, nejakým spôsobom sa môže číslo 2 niekde opakovať. Možno vidíte 2-2-2 alebo niečo také. Ak to vidíte, to je znamenie toho, že ten človek na vás myslí. To som chcela týmto začať. Čiže toto je láskavé, láskyplné a milostné spojenie, váš vzťah. Vidím, že to nefunguje, úprimne povedané, pravdepodobne ani neexistuje, ale tento človek má jasno, že to chce zmeniť. Čo sa mi veľmi páči, je to, že tu máme 10 mincí a 2 poháre. Áno, toto je podľa mňa môj osobný názor, najlepšia kombinácia. Čiže on vás vidí ako lásku svojho života, on vás naozaj môže vidieť ako budúcu manželku, áno. A teraz viete, že ja keď robím tie výklady, aj súkromné výklady, ja teda rozhodne nepreháňam, menej je viac, áno. Lenže ja si nemôžem pomôcť, ja už keď som začala tie karty ťahať, mne to pripadalo, že opäť tento človek k vám chová veľmi silné puto. Áno, ja by som až povedala, že veľmi si vás privlastňuje, už teda či o tom viete alebo nie, a on má jasno v tom, že by s vami rád vytvoril rodinu. Áno, možno vám to bude znieť až tak veľmi šialene a nadnesene, napríklad preto, že nie ste ani v kontakte, ale jemu sa vyjasnilo. Áno, lebo ja tu vidím obdobie tej veľkňažky, jednoducho pravdepodobne on bol v takej akoby hmle, možno ohľadne tohto celého vzťahu, alebo čo s tým vzťahom, čo bude, nebude, ako ďalej, ale to je preč. Áno, veľkňažka je samozrejme karta veľkej intuície, ale ja to čítam spolu s tými ostatnými kartami, že jemu to mohlo dávať v podstate akoby také trápenie ohľadne vás. Áno, čiže pre vás vlastne v tomto druhom balíčku musíme si úprimne priznať, že ak je medzi vami koniec, lebo máme tu tú kartu smrť, tak máme tu aj tú kartu trápenia,
Čo som práve počula je to, že čo si myslí alebo nad čím premýšľa, je to, že stratil najlepšiu vec, ktorá sa mu kedy stala. Áno. A toto je teda odkaz pre tých, ktorí vlastne ste v separácii, ste v odlúčení. Áno. Vidím tu, že možno v minulosti sa veci nehýbali, jednoducho bola tu veľká stagnácia, potom možno to jeho konanie vyzerá, že bolo veľmi, veľmi proste nekonzistentné, že raz sa ozval, odmlčal, proste bolo to celé také pre vás nečitateľné, domotané. No, to sú tiež inak mimochodom veci, nad ktorými sa zamýšľa. Áno? To som chcela povedať, že ak si vy myslíte, že jemu možno doteraz nedochádzalo, čo robil alebo čo nerobil, tak dochádzalo. Vždycky veľmi rada vidím to SMEčo vo výklade, lebo ja vtedy viem, že ten človek má jasno. Áno, to znamená, že bol schopný sa prehrízať cez možno aj jeho všetky zmetky a strachy a má jasno. Čiže ja vtedy viem, že ideme vykladať alebo robiť výklad, ktorý naozaj môže byť veľmi presný, lebo už asi žiadna karta nie je tak presná ako SMEčo v tej mentálnej rovine. Áno, a teraz hovorím o jeho myšlienkach. Dobre, pokiaľ ide o pocity, tak samozrejme, máme tu pocity smútku. Áno? Pozrieme ešte ďalšie kartičky ohľadne pocitov, ale toto je práve podľa mňa tá ľútosť, ktorú si uvedomuje aj v mentálnej rovine, a to je to myšlienkové, že premýšľa nad vami, ale popri tom on to aj v srdci cíti, taký ten smútok, také to, že čo som to urobil. Áno? No a teraz... Joj. A teraz... Mi padlo na zem dosť veľa kariet a ja vám poviem úprimne, ja ich zoberiem všetky, lebo aj keď ich teda nevidím, ale považujem ich za dôležité. Bude ich trošku viacej, ale my si ich rozberiem. Máme tu kartu sklamania, takže samozrejme 5 pohárov a karta sklamania, to je to isté. Máme tu kartu rozhorčenia, to sú všetko jeho pocity. Máme tu kartu porážky, karta porážky je pre mňa ako karta 5 mečov. Máme tu kartu zraniteľnosť, Wow, myslím si úprimne, že tieto karty naozaj zodpovedajú jeho pocitom. Okay. Takto. Ak nie ste spolu, tak ten rozchod ho naozaj zobral. Ak ste to skončili vy, alebo možno už ste len taký akoby, možno kamaráti občas si napíšete, možno ani to nie, tak on to celé vníma, že to medzi vami dopadlo ako jeho porážka. Áno, to znamená, že toto je jeho porážka. To není niečo, čo on spôsobil vám, ale on sa cíti veľmi porazený tým vašim vzťahom a tým proste, že to nevyšlo. Je tu obrovská zraniteľnosť. Toto pravdepodobne nie je niečo, o čom viete, ale v podstate... Má tu tieto dve karty hovorí naozaj o tom, že on mohol kvôli vám aj plakať. Áno. Tá zraniteľnosť hovorí v podstate o tom, že akákoľvek myšlienka alebo pocit, ktorý proste cíti, tak robí ho veľmi zraniteľným. Áno. Všetko ohľadne vás je zraniteľné. Toto je pre mňa typ výkladu, respektíve typ človeka, že on si pozerá vaše fotky a môže z toho mať až guču v krku, alebo proste je tu veľká lútosť za tým, že to pokazil. Áno. Dáva si to za vinu, ale zároveň celá tá situácia s vami ho veľmi štve. Preto tu máme to rozhorčenie a preto tu máme podráždenosť. Áno. Lebo jednoducho veci nejdú alebo nevyšli podľa jeho predstav. Čiže vidíte to široké spektrum pocitov, že v ňom sa to celé miesi a v ňom sa to v podstate celé mieša. Máme tu blázna, čiže rád by do toho skočil zase s vami, ale pripadá mu to momentálne, to poviem takto, momentálne sa on necíti ani dosť dobrý alebo dosť sebavedomý na to, že by za vami prišiel. Preto, a to v ňom ešte vyvoláva ešte väčšiu podráždenosť, ešte väčší hnev. Áno? Lebo situácia je tak, ako je. Čiže veľa z vás nie je spolu, lebo ste tomu dali stopku a jednoducho to je to, čo ho štve. Jeho to veľmi štve a to je presne aj bezmocnosť. Áno, ešte by sa myslím hodil ten pocit tej bezmocnosti toho,
že ja som pravdepodobne pustil, alebo mojou vinou odišla z môjho života najlepšia vec, ktorá sa mi stala. Máme tu milencov kráľovná palíc. Áno, to je presne to, že je tam aj tá láska z jeho strany. Áno, tí milenci vyšli na pozícii pocitov. To znamená, že ono to tam je, ale tento človek sa v tom momentálne veľmi, veľmi babre, tak by som to povedala. Dobre, ideme sa pozrieť na odkazy na kartičkách, čo by vám teda povedal, keby vám proste mohol povedať čokoľvek. Wow, trápi ma, že nie sme v kontakte, tak naozaj pre niektorých to môže tak byť, že nie ste v kontakte. Je mi to ľúto. Dobre. Pozrieme sa ďalej, čo by vám ešte povedal, keby vám mohol povedať čokoľvek. Ľúbim ťa. Áno, to je k tým milencom. Áno, je to tam aj v tarotových kartách. To je. Dobre, pozrieme sa ešte ďalej, čo by vám povedal, keby vám mohol. Tak toto si nevymyslím. Milujem ťa, dobre, máte to tu potvrdené. A toho štve, že nie ste spolu, ale tam tie city z jeho strany sú a vidíte, aké hlboké. No. Dobre. Nikto nevie, že som do teba stále zamilovaný. Dobre. Tak, čo by vám ešte povedal? Je pre mňa bezpečnejšie o tebe iba snívať, bojím sa k tebe priblížiť. Toto práve hovorí, ako som hovorila, o tom jeho nízkom sebavedomí momentálne. Neviem, ako ťa mám pustiť zo života a pohnúť sa ďalej. Tak. Si mojou najväčšou bolesťou. Neviem, ako dlho to ešte vydržím. No a tuto máme tých 9 mečov, to je jeho trápenie, takže. Takže tak. Dobre, pozrieme sa ďalej. Chystám pre teba prekvapenie, ale myslím si, že chvíľku to potrvá, lež vám ho doručí. Tak to by som to asi ešte povedala. Cítim, že predo mnou niečo skrývaš. Tak. Je koniec a to boli. Áno, ak ste sa naozaj rozišli, tak veľmi ho to zobralo. Týmto sa s tebou lúčim. Je mi to ľúto. Toto môže byť aj niečo čerstvé, lebo tá energia je veľmi taká silná a naozaj taký až žiaľ z toho cítim. Wow, no teda. Dobre, balíček číslo 2. Nezabúdajte, je to kolektívny výklad a je to súčasná energia, ktorá sa samozrejme môže zmeniť. Ja vám veľmi pekne ďakujem, že ste sledovali tento výklad. A samozrejme, ak sa vám moje výklady páčia, budem veľmi rada, ak sa mi prihlásite na odber môjho videokanála. Rada by som vás tu mala. A prajem vám teda ešte pekný deň a uvidíme sa čoskoro. Ahojte. Ahojte, môj balíček číslo 3. Všetci, ktorí ste si vybrali tieto strieborné hviezdičky a vítajte v dnešnom vašom výklade kariet. Tak, dnes som sa rozhodla urobiť výklad kariet na tému jeho alebo jej súčasné myšlienky a pocity o nás, o našom vzťahu. Jednoducho pozrieme sa v podstate na taký update energetický, pozrieme sa na čo myslí, čo cíti a samozrejme mám tu aj kartičky s odkazmi, aj kartičky s pocitmi. Takže skúsime sa na to pozrieť a vydolovať z tohto výkladu čo najviac. Tak. Ďakujem vám teda, že ste sa rozhodli tráviť svoje chvíle práve pri tomto videu. Veľmi si to vážim, lebo čas je vzácny, to všetci vieme, tak verím tomu, že tento výklad bude mať pre vás hodnotu. A samozrejme, nezabúdajte, že je to kolektívny výklad, čiže môžu tu odznieť informácie alebo veci, ktoré možno, ktoré jednoducho nebudú váš príbeh, hej, tak toto poviem. Tým sa netrápte, vtedy odporúčam proste, že veci, ktoré jednoducho
s vami nebudú rezonovať, aby ste proste vypustili, lebo to je úplne normálne a môže sa to stať. Takže to som chcela dodať na začiatok. Ešte samozrejme, ktorý máte záujem, som tu pre vás na súkromné výklady kariet. Minulý týždeň som natočila aj video o tom, ako robím osobné výklady, ako robím osobný výklad. Tam je povedané úplne všetko, je tam v podstate aj ukážka toho osobného výkladu, ako ja vykladám otázky, takže môžete si to pozrieť, mám to v playliste a teda ak ste rozhodnutí pre osobný výklad, najjednoduchšia forma je, že si pozriete pod toto video, je tam link na objednávkový formulár, je tam rovno aj cena uvedená, takže kľudne ma môžete kontaktovať a nie je problém. Dobre, ideme na to. Ideme sa pozrieť na myšlienky a pocity jeho alebo jej myšlienky a pocity ohľadne vás a vášho vzťahu. Už mi tu lietajú karty, takže máme tu 6 palíc, tie čo vypadli zoberie, máme tu 10 palíc a máme tu kráľovnú palíc. OK, no dobre, to ste vy, to je veľmi pekné. Takže čo tu máme ďalej? Máme tu knieža minci, dobre, páči sa mi, že on pozerá na vás. Ale pozrieme sa na to ďalej, aké sú teda jeho súčasné myšlienky ohľadne vás a vášho vzťahu. Máme tu blázna, Máme tu obesenca, dobré. Máme tu 7 mečov, čiže nad čím premýšľa, čo cíti, nad čím premýšľa. Máme tu vlastne kráľa pohárov, že? Pozrieme sa ďalej. Tak. Máme tu 2 poháre, OK. Čiže čo sa mu honí hlavou ohľadne vás, vášho vzťahu, čo cíti, čo si myslí. Skúsime získať čo najviacej informácií. Čiže máme tu súd, máme tu 9 minci a máme tu 3 poháre. Tak, ešte by som jednu kartu zobrala. Kráľovná mečov, no dobre. Súd tu máme dvakrát, čiže je mi jasné, že tento človek nejakým spôsobom prechádza, ako by som to povedala, on tu prechádza zmenou náhľadu na vás a na váš vzťah. A je to tu zobrazené napokon aj v tých 7 mečoch, áno. 7 mečov, o mnohí viete, je proste karta veľkej neúprimnosti, je to proste karta, ktorá hovorí naozaj aj o tom, že ten človek nás mohol klamať. Ja teda nevidím tu nič také. Ja tu vidím človeka, ktorý premýšľa nad tým, že potlačal city k vám. Ano. Toto je naozaj jedna z tých hlavných tém, nad čím premýšľa, že jednoducho on si v podstate momentálne mu začína dochádzať, že pravdepodobne tie city vám nikdy neprejavil, ale on ich nie len, že neprejavil vám. Mne to prípada tak, že on ich ani nebol akoby taký odvážny, že by ich prejavil sám pred sebou, áno? Čiže toto je to, čo momentálne si začína pripúšťať, áno? Ako som spomínala, on je tu zobrazený teda viacerými kartami, ale tu je ako knieža minci a toto ste vy. A premýšľa nad tým, ako sa k vám priblížiť. Áno, lebo vlastne na týchto kartách vidíme vlastne toho muža, ktorý sa chce k tej žene priblížiť, ale ona akoby sa odvracia. Áno, tú svoju tvár ona mu už ani neukazuje, pretože on ju vidí iba zozadu. A to je to, čo ho trápi. Áno. Čiže ten váš človek, tá vaša osoba naozaj môže mať pocit, že z nejakého dôvodu mu unikáte. Máme tu 10 palíc a presne to je to, že to je to, čo ho trápi, to je to, čo ho potom ešte viacej spomaľuje. Áno. Ale tuto ja mám dojem, že pri ňom je akoby dobré, že sa zastavil, lebo ja mám pocit, že tento človek mal konečne možnosť alebo príležitosť alebo priestor, by som povedala,
doslova sa zamyslieť nad tým, čo pre neho znamenáte. Áno, preto tu máme vlastne aj to odhalenie citov, alebo teda takéto pripustenie si v tých myšlienkach, že ale veď ja ju mám rád, ja ju ľúbim, áno. Lebo kráľ pohárov má hlboké pocity, ale jednoducho nechodí po ulici a nevykrikuje to, lebo on to skôr drží v sebe, ale je to tam, áno. Takže premýšľa nad tým, aj to, že sme začali tou kartou 6 palíc, ono to naozaj vyzerá tak, že on premýšľa nad tým, proste ako sa dostať do vašej blízkosti alebo do vašej priazne. Premýšľa nad tým, mne to trošku ide aj do toho, že chcel by trošku taktizovať, rozmýšľa nad tým, že keď zvolí taký nejaký pomalý, nejaký, neviem, niečo také pomalé, ale pravidelné, či to je to, čo by fungovalo, alebo či tomu vlastne má dať teraz akoby úplne pokoj, alebo či má urobiť to, že vtrhne do vášho života s nejakou neohlásenou novinkou, áno. Čiže aj trošku mám dojem, že premýšľa nad tým, akú taktiku zvoliť, aby ste sa vy jednoducho ako tá kráľovná palíc mu otočila tvárou v tvár. Takže toto je to, čo sa deje v jeho hlave. A pokiaľ ide o to jeho srdce, máme tu dva poháre. Čiže dva poháre je teda... Ono veľakrát sa hovorí o tejto karte ako o karte spriaznených duší. Ja by som sa tomu aj prikláňala. Ale každopádne, toto je pocitová karta. No, čiže to je presne to, že on je tu ako kráľ pohárov, čo už teda začína prichádzať k záveru, že teda si to priznáva. Lebo proste... Sú tam tie city, áno. Karta dvoch pohárov v citovej rovine je rozhodne o tom, že tento človek vás má rád. Čiže on to cíti. Máme tu koleso osudu. On jednoducho cíti aj to, že ten váš vzťah alebo to vaše spojenie je akoby osudovo výnimočné alebo proste je to niečo, že vás musel dať dokopy osud. Áno, čo on cíti sám sebe, je, že vlastne tam zauradovala nejaká vyššia moc, ktorá vlastne dosiahla to asi, že tento človek začína byť citovo dostupný. Áno, to je to, možno je to aj pre neho prekvapivé. Pozrieme sa ešte na ďalšie karty pocitov a emócií. Máme tu kartu tvorivosť. Ó, môj Bože, vďačnosť, áno. Čo tu ešte máme? Máme tu nádej, to je krásne, áno. A ja si myslím, ako toto je naozaj o tom, tento váš tretí balíček, že jednoducho vy ste tomu človeku otvorili srdce. Ja mám pocit, že on bol tou kráľovnou mečou, že vlastne on bol taký možno chladný, citovo nedostupný, že on bol niekým, kto možno proste sa v tých pocitoch ani nevyznal, ani to nevyhľadával, tak to by som to povedala. Ale tento človek sa mení. Áno, aj toto sú veľmi také, by som povedala, také karty, ktoré sú v tej ženskej energii. Áno, tento človek je za vás veľmi vďačný. Už bez ohľadu na to, ako to teraz medzi vami je, cíti veľkú nádej, že proste presne toto je o tom, že keď bude vlastne tie semienka klásť do tej zeme, že niečo z toho bude s vami, že niečo vyklíči. To je presne to knieža minci, že možno keď pôjde na to pomaly, ale zase to bude robiť pravidelne, možno nejaký kontakt s vami, že niečo z toho bude. Čiže akoby vy ste mu to srdce otvorili, on si to už je ochotný priznať, aj to cíti a v podstate začína vidieť to svetlo na konci tunela. Proste mne to pripadá, že toto je človek, ktorý naozaj začína si uvedomovať, že naozaj môže mať tú ženu rád, že vás môže mať naozaj rád a že ho to proste nezabije, že ho to nezničí, že to nie je nebezpečné, až toto je to, čo počujem, že tie pocity alebo tá láska, že to nie je niečo nebezpečné, čomu sa musí za každú cenu vyhýbať. Čiže v tomto výklade je v podstate veľmi veľa takej úprimnosti samého k sebe. Tak. Dobre, ideme sa pozrieť na kartičky s odkazmi, čo by vám tento človek odkázal alebo povedal, keby vám mohol povedať čokoľvek. Máme tu potrebujem viac času. Mhm. Tak, trápi ma, že nie sme v kontakte, OK. Možno nie pre všetkých, ale možno niektorí nie ste v kontakte, to je presne to. Dobre.
Bojím sa, že je príliš neskoro. Ešte jedna kartička. Ľúbiš ma ešte? Áno. Tento človek sa naozaj prehryzal k svojim pocitom k vám. A preto aj tá otázka, no, lebo ono to potom prirodzene v ňom vyvoláva tie otázky, že teda či aj vy ho máte ešte rada, či ho ľúbite. Neviem, ako ti mám povedať pravdu. Dobre. Tak. Chcem sa s tebou milovať, nedokážem ti odolať. Vidíš do mňa a to ma znervózňuje. Čo by vám ešte povedal, keby vám mohol povedať čokoľvek. Radím sa o tebe s mojimi priateľmi. Dobre. Tak. Čo by vám povedal, keby vám mohol povedať čokoľvek. Wow. Prázdna karta. Občas nemá slov. Snažím sa na teba zabudnúť, aj keď si jediná v mojich snoch. Dobre. Podľa mňa toto takéto, až by som povedala, také potláčanie mi skôr pripadá, že patrí do minulosti. Budem o teba bojovať. Tak. Skúsime to ešte raz. Tak. A tým vlastne zakončujeme odkazy, alebo teda to, čo vám chce ten váš človek povedať. Tak. Dobre, môj balíček číslo 3. Ďakujem vám veľmi pekne za pozornosť. Nezabúdajte, rozoberali sme tú súčasnú energiu momentálnu. Ale vlastne toto je to, čo by vám chcel povedať. Toto je to, čo si momentálne myslí. Čo sa jednoducho odohráva v jeho vnútri, v tej myšlienkovej a pocitovej rovine. Samozrejme, ak sa vám môj výklad kariet páčil alebo sledujete moje videá, budem veľmi vďačná, ak sa mi prihlásite na odber, pretože videá pridávam pravidelne, minimálne dvakrát do týždňa, takže verím, že si prídete na svoje a ja vám týmto prajem ešte pekný deň. Dovidenia.